Poďte si so mnou vyrobiť domáci skrab na telo. Mne ten môj došiel a chcem sa ísť sama opolovať, takže sa najskôr musím vyskrabovať, takže toto bude taká proste improvizácia. Absolútne neviem, čo robím, našla som to na TikToku, takže to proste uvidíme, čo z toho bude. Ja som toto podľa mňa robila niekedy na základnej škole. Ideálne, ak máte nejakú prázdnu krabičku, tak si to dávajte do toho, ja to robím do misky, keďže tu žiadnu prázdnu krabičku nemám. Ak by ste sa pýtali, prečo olivový olej, ja dávam dve lyžičky, tak je to kvôli vašej pokožke. 2 lyžičky kokosového oleja. Ja som ho mala rozhodne vyťahnuť skôr, každopádne toto absolútne nebola plánovaná akcia. No, nejako som to tam vyšmarila. Trošku toho sprcháčiku. Ja to dávam fakt, že všetko od oka. No a... Ale robí to niečo, pozerajte. Takže mohli by tam byť od toho tie trbietky. I love it. A teraz to proste zmiešame dokopy. Vyzerá to takto a ja si myslím, že to proste vyzerá presne tak, ako má, že to má aj takú tú proste skrabovú konzistenciu, alebo ako to povedať. A ja si teda úplne myslím, že to účel splní, takže ja vám ďakujem, že ste dopozerali toto video. Som veľmi rada, že to neskončilo nejakým fuck upom a ja idem do sprchy.